Predstav si, že prerábaš svoj dom a pri búraní steny zistíš, že za ňou sa neukrýva len ďalšia miestnosť, ale chodba, ktorá vedie do temného labyrintu. Nie je to pivnica, nie je to jaskyňa, je to celé mesto ukryté pod zemou. Miesto, kde kedysi žilo až 20 000 ľudí, ktorí tu jedli, modlili sa, pracovali a dokonca pochovávali svojich mŕtvych. Zatiaľ, čo na povrchu zúrila prenasledovaná história. Derinkuju v Turecku nie je len archeologickou kuriozitou. Je to podzemná metropola, ktorá prežila stáročia a ukrýva tajomstvá, aké by ste čakali skôr v sci-fi filme, než v skutočnom svete. Ako dokázali ľudia bez moderných strojov vybudovať 8-podlažný podzemný mrakodrap so školami, kostolmi a kilometrami tunelov, a čo temné miestnosti, kde sa telá rozkladali chemikáliami, to všetko sa skrýva pod našimi nohami. A príbeh len začína. Všetko sa to začalo úplne náhodne, začiatkom 60. rokov. Obyvateľ jedného domu v meste Derinkuju sa rozhodol prerobiť svoje bývanie. Keď zbúral jednu zo stien, nečakal, že sa mu pred očami otvorí diera do neznáma. Za stenou nebola obyčajná dutina, ale chodba, ktorá viedla ďalej a ďalej. Zvedavosť mu nedovolila zastaviť sa. Vzal do ruky lampu a vstúpil do ticha podzemia. To, čo na začiatku vyzeralo ako malá skrytá miestnosť, sa postupne menilo na spletité tunely a kamenné chodby, ktoré sa strácali v temnote. Muž netušil, že stojí na prahu najväčšieho podzemného mesta, aké kedy bolo objavené. V úzkych chodbách cítil chlad a ťažobu stien, ako by niekto pred stáročiami zanechal tajomstvo priamo pod jeho nohami. Bolo jasné, že nejde o obyčajný priestor. Všetko nasvedčovalo tomu, že tu kedysi pulzoval život. Ale čo všetko sa v týchto priestoroch nachádzalo a kto sa tu vlastne ukrýval? Čím hlbšie sa vchádzalo do podzemia, tým jasnejšie bolo, že toto miesto bolo navrhnuté na život. Hneď na prvých poschodiach sa nachádzali priestory pre zvieratá, stajne, kde mali obyvatelia svoje kone, osly či kozy. Ľudia vedeli, že ak sa chcú pod zemou ukryť dlhšie, musia mať po ruke nielen jedlo, ale aj pracovné zvieratá. O kúsok ďalej sa objavovali zásobárne na obilie a jačmeň, vytesané komory, kde si ukladali úrodu na celé mesiace. Najzaujímavejšia bola spoločná kuchyňa. Veľká miestnosť s tandórom, tradičnou pecou, kde piekli chlieb a pripravovali mäso. Dym odvádzali komínmi, no varilo sa najmä v noci, aby sa stúpajúci dym nedal zbadať zvonku. Každá rodina tu nemala vlastný kúk, všetko sa delilo. A okrem jedla a zásob tu boli aj mosíne školy, kostol a dokonca cintorín. Nebolo pochýb, že toto mesto bolo viac než len skrýša. Bolo to úplné spoločenstvo, pripravené prežiť aj dlhé obliehania. Ale kto presne sa tu skrýval pred vonkajším svetom? Odpoveď sa ukrýva v dejinách. Boli to najmä prví kresťania, ktorí v 2. storočí hľadali útočisko pred krutosťou Rímskej ríše. Preských vládcov boli len nepríjemnou hrozbou. Odmietali uctievať pohanských bohov a riskovali za to väzenie či smrť. Pre tieto rodiny bol útek pod zem jedinou šancou, ako zachovať vieru a prežiť. Predstav si, že celé komunity zostupovali do tmy, kde sa dni menili na týždne bez denného svetla. V úzkých chodbách sa šepkali modlitby. V kaplnke vytesanej do skaly sa tajne konali bohoslužby. Starí rozprávali deťom príbehy o Ježišovi, možno ešte z úst tých, ktorých prarodičia ho osobne poznali. Strach z vojakov nad hlavami bol neustály, ale podzemné mesto im dávalo nádej. Niektorí historici dokonca tvrdia, že nebyť týchto úkrytov, kresťanstvo by sa nikdy nerozšírilo do sveta tak, ako ho poznáme dnes. Ale ako mohli ľudia bez modernej techniky vybudovať takýto zázrak pod zemou? Derinkuju nebol len úkryt, bol to geniálne navrhnutý pevnostný komplex. Skalné steny tvorila vulkanická hornina, ktorá bola po vyťažení mäkká, ale po kontakte so vzduchom stvrdla ako betón. Vďaka tomu mohli obyvatelia vyrezať kilometre chodieb, ktoré vydržali celé stáročia. Chodby však neboli náhodné. Úmyselne ich budovali úzke, aby nepriateľské armády nemohli postupovať v plnej sile. Najväčšou zbraňou boli obrovské posuvné dvere z masívneho kameňa, niektoré vážiace až 300 kg.
S jedným zatlačením dokázali uzavrieť chodbu a zabrániť votrelcom v prieniku. V stenách nechávali malé otvory, zdanlivo nenápadné, no slúžili ako strielne pre šípy či kopie. A aby to nebolo všetko, vytvárali aj pasce, slepé chodby, ktoré viedli nepriateľa do mŕtvych koncov, odkiaľ už nebolo návratu. Táto kombinácia dômyselnej architektúry a psychologickej vojny robila z Derinkuju takmer nedobytnú pevnosť. Ale čo bolo ešte šokujúcejšie, boli jeho obrovské rozmery. Keď sa vedci pustili do mapovania Derinkuju, ostali ohromení. Podzemné mesto siaha až do hĺbky 85 metrov, čo je približne výška 17-poschodového moderného mrakodrapu. Lenže celý je skrytý pod zemou. V priestoroch sa nachádzalo miesto pre až 20 000 ľudí, ktorí tu mohli prežiť mesiace, možno aj roky. Odhaduje sa, že pri jeho výstavbe bolo vyťažených viac než 5 miliónov tón horniny, a to všetko bez strojov, bez elektriny. Len s ručnými nástrojmi. Ešte fascinujúcejšie je, že Derinkuju nebol osamotený. V oblasti Kapadokie sa nachádza vyše 200 podobných podzemných miest. Niektoré z nich sú navzájom prepojené tunelmi, ktoré sa ťahnú kilometre pod povrchom. Napríklad tunel dlhý 7 kilometrov spájal Derinkuju s ďalším mestom Kajmakli. Predstav si to. Sieť skrytých miestností a ciest, ktoré dokopy vytvárali podzemnú Anatóliu. A predsa najdesivejšie neboli rozmery. Ale to, čo sa dialo v najtemnejších častiach tohto mesta. Najtemnejšie časti Derinkuju odhaľujú, že toto mesto nebolo len o živote, ale aj o smrti. Na nižších poschodiach sa nachádzali úzke tunely vedúce do priestorov, kde pochovávali svojich mŕtvych. Predstav si, že v tme a stiesnenom priestore nesieš telo blízkeho člena rodiny do malej hrobky vytesanej do skaly. Spaľovanie neprichádzalo do úvahy. Dym by ich prezradil a v podzemí nebolo kam unikať. Preto sa používali chemikálie, ktoré telá rozkladali a bránili nepríjemnému zápachu. Už len pomyslenie na tieto postupy dáva tušiť, aké zložité bolo prežiť v takých podmienkach. A aby toho nebolo málo, obyvatelia si museli chrániť aj vodu. Studne boli vybudované tak, aby nemali spojenie s povrchom. Inak by ich nepriatelia mohli otráviť. Voda tak zostávala čistá, dokonca aj počas obliehania. Tieto priestory, kde sa miešal pach smrti so strachom, ukazujú odvrátenú tvár života pod zemou. No aj napriek temnote tu ľudia dokázali žiť a dokonca si vytvorili zázemie pre každodenný život. Napriek neustálemu strachu si obyvatelia Derinkuju vytvorili pod zemou svoj vlastný rytmus života. Na horných poschodiach sa chovali zvieratá, kone, kozy či osly, aby ich vône ľahšie unikli von. V špeciálnych priestoroch lisovali hozno a vyrábali víno, ktoré im pomáhalo prežiť dlhé dni v tme. V zásobárniach mali uložené obilie a strukoviny, ktoré vydržali celé mesiace. No tým najvýznamnejším miestom bola podzemná škola a kostol. Tu sa učili deti, tu sa pri svetle sviec kázalo a modlilo. Tu sa rodila nádej. Predstav si malé miestnosti, kde sa tlačili celé rodiny, delili sa o jedlo a spoločne prežívali dni, keď vonkajší svet znamenal nebezpečenstvo. Intimita bola obrovská. Každý poznal každého, každý sa spoliehal na druhého. V takejto uzavretej komunite vznikali silné väzby, ktoré im pomáhali prežiť. A hoci ich život bol poznačený strachom a tmou, dokázali v nej nájsť svetlo viery. Ale to najzaujímavejšie je, čo tento podzemný zázrak znamená dnes a čo všetko ešte skrýva. Dnes je Derinkuju jednou z najväčších atrakcií Kapadókie, no vedci tvrdia, že verejnosti je sprístupnených len asi 10% celého komplexu. Zvyšok zostáva zahalený tajomstvom a čaká na objavenie. Archeológovia veria, že pod povrchom sa stále skrývajú desiatky kilometrov tunelov, ktoré spájajú ďalšie mestá, možno aj celé podzemné siete, o ktorých nemáme ani tušenia. Derinkuju tak nie je len dôkazom ľudskej vynaliezavosti, ale aj symbolom prežitia, miesta, kde viera a vôľa zachovať život prekonali temnotu a izoláciu. Keď stojíš v týchto chodbách, obklopený chladom a tichom, uvedomíš si, že kráčaš po stopách ľudí, ktorí sa nevzdali ani v najťažších časoch. A hoci sa dnes zdá, že poznáme väčšinu histórie,
Derinkujú nám pripomína, že svet pod našimi nohami ešte stále ukrýva nespočetné tajomstvá. A práve tie najväčšie možno ešte len čakajú, kým vyplávajú na povrch. Derinkujú nie je len kamenné bludisko. Je to živý dôkaz toho, ako ďaleko sú ľudia schopní zájsť, keď ide o prežitie. Náhodný objav jedného muža v 60. rokoch odhalil celé podzemné kráľovstvo, ktoré kedysi chránilo tisíce životov. Chodby, kde sa kedysi niesol smiech detí a šepot modlitieb, dnes pripomínajú, že aj tme sa dá nájsť nádej. Fascinujú nás jeho rozmery, obranné mechanizmy a tajné prepojenia. No skutočná sila tohto miesta je v príbehu ľudí, ktorí sa odmietli vzdať. Vďaka ich vynaliezavosti a odvahe sa podzemné mesto stalo symbolom viery a odhodlania. A keď dnes kráčame jeho chodbami, cítime rovnaký chlad, rovnaké ticho, rovnaký rešpekt. Derinkujú nám pripomína, že dejiny sa neskrývajú len v knihách, ale aj hlboko pod našimi nohami. A možno práve pod miestom, kde žijeme my, čaká ďalšie tajomstvo, ktoré raz prekvapí celý svet. Ak by obyvatelia Derinkujú mali YouTube, určite by klikli na odber. Aspoň by im čas v tme utekal rýchlejšie, takže ich nezahambí.